Ahojte. Pred malou chvíľou mi kuriér doručil toto kružidlo, ktoré som si objednala zo známej čínskej stránky, ktorá sa nazýva Taobao. Cena tohto kružidla bola 23 čínskych juanov, čo je v prepočte asi 2,80 eur. No a prečo ma to kružidlo zaujalo? Pretože keď si všimnete, má tu ako keby taký ciferník, ale v skutočnosti to nie je ciferník, ale je to pravítko. Tak, poďme si ukázať, ako s tým kružidlom pracovať. Otvoríme ho, odstránime tento kryt. No a chcem napríklad narysovať kružnicu, ktorej polomer bude 2 cm. Čiže na tejto stupnici si odmeriam 2 cm. Zapichnem do stredu kružnice, ktorý som si tu pred začiatkom natáčania už pripravila, a narysujem kružnicu. No a poďme si overiť, či má naozaj polomer 2 cm. Takže použijeme pravítko a sedí to. Výborná pomôcka pre žiakov, keď si zabudnú pravítko, stačí kružidlo a vedia narysovať takúto kružnicu.